našich podcastoch sa venujeme téme opatrovateľstvo na Slovensku. Chceme vám ju priblížiť očami riaditeľov vybraných zariadení sociálnych služieb v jednotlivých regiónoch Slovenska. Ako totiž bude vyzerať naša staroba? Podiel populácie staršej než 65 rokov stále narastá a zo súčasných 16% to bude v roku 2040 až 24%. Preto v zariadeniach sociálnych služieb potrebujeme milých a kvalitných ľudí, ktorí s láskou sa postarajú o seniorov v jeseni ich života. Nikdy totiž nevieme, či sami nebudeme raz na ich pomoc odkázaní. Mojou hostkou na telefóne je pani riaditeľka Jarmila Boríková z Cedrom Senior Mojmírovce. Pani riaditeľka, aj vy predstavte nám takto na začiatku vaše zariadenie. Moje meno je Jarmila Boríková a pracujem v zariadení ako riaditeľka už vyše 10 rokov. Naše zariadenie sociálnych služieb sa nachádza v srdci obce Mojmírovce, mikroregióne Cedron, ktoré združuje okolité obce a podľa ktorého dostalo aj svoje pomenovanie Cedron Senior. Poskytujeme v ňom sociálne služby 22 prijímateľom a máme 11 zamestnancov. Zariadenie prešlo v roku 2015 veľkou rekonštrukciou a dostavbou, čím sa zvýšila kapacita z pôvodných 11 prijímateľov na súčasných 22, čo pomohlo ekonomicky zastabilizovať zariadenie. Poslaním nášho zariadenia je poskytovanie služieb občanom, ktorí pre svoj zdravotný stav nie sú schopní zotrvať vo svojom domácom prostredí. Prvoradým cieľom uskutočňovania aktivít v zariadení je zvyšovanie kvality života starších a telesne postihnutých ľudí a zlepšovanie pracovného prostredia personálu. Našou snahou je zameranie sa na rezilienciu a schopnosť seniora prispôsobiť sa tak významnej zmene v jeho živote, ako je umiestnenie v zariadení sociálnych služieb. Venujeme sa potrebám klientov s deficitom sebaopatery v dôsledku rôznych geriatrických syndrómov, formám a metodám uspokojovania ich potrieb a dodržiavaniu ich práv na dôstojnú starobu. Snažíme sa predovšetkým o to, aby seniori žijúci v zariadení boli nezávislí, čo najdlhšie sebestační, aby nezostali izolovaní, aby neboli odlúčení od okolia a aby žili normálnym spôsobom života. Služby zariadenia rešpektujú individuálny charakter každej osoby, podporujú jej dôstojnosť a sociálne začleňovanie. Motivujeme klientov k činnostiam, ktoré boli predtým ich súčasťou každodenného života. Naše zariadenie je rodinného typu s dôrazom na vysokú kvalitu poskytovaných služieb s osobným prístupom ku každému klientovi. Čomu v súčasnosti čelí vaše zariadenie sociálnych služieb? V zmysle zákona o sociálnych službách spĺňame podmienku maximálnej kapacity zariadenia, čo je do 40 prijímateľov na jeden druh poskytovanej sociálnej služby. Nakoľko máme v zariadení 22 prijímateľov, sú kladené vysoké nároky hlavne na personál zariadenia. V malom zariadení musí zamestnanec zastávať viac pozícií súčasne a v prípade výpadku zamestnanca, či už z dôvodu dovolenky alebo choroby, to značne ochromí chod zariadenia. Vznikajú nadčasy zamestnancov, fyzická a psychická únava, vyčerpanosť. Myslím si, že zariadenia do 40 prijímateľov sú optimálne aj z hľadiska prevádzky zariadenia, z hľadiska personálneho nasadenia a aj z hľadiska financovania. Viem si predstaviť aj rozšírenie zariadenia, nad čím aj reálne uvažujeme, na kapacitu 40 prijímateľov. Tým pádom by sme vedeli lepšie vykryť požiadavky kladené na odborný aj obslužný personál. Toto momentálne vidím ako našu najväčšiu výzvu, ktorú máme pred sebou. Určite sa aj vás dotkla inflácia a zdražovanie. Povedzte nám prosím k tomu niekoľko slov. Ako zariadenie poskytujeme svojim prijímateľom sociálnej služby čo najkvalitnejšie zdravotnícke pomôcky. Na prvom mieste vždy pre nás bolo a verím, že aj zostane kvalita. Problém nie je ani tak v kvalitných zdravotníckych pomôckach, ale manažmentu, ako sa k ním dostať, myslím tým predpisovanie pomôcok pre inkontinentných. V dnešnej dobe, keď už fungujeme zväčša na elektronických receptoch
a každý prijímateľ sociálnej služby navštevuje rôznych špecialistov, ktorí im tieto pomocky predpisujú v rôznom čase, alebo sú v čase objednávky prijímateľia hospitalizovaní, kedy nemožno výber realizovať. Zosúľadiť dodávku týchto pomocok mesačne pre všetkých prijímateľov je veľmi obťažné až nemožné a sme nútení výber týchto pomocok presunúť až do nasledujúceho mesiaca, čo nám znižuje množstvo pomocok na daný mesiac. Ako by sme mohli motivovať záujemcov o túto síce náročnú, ale o to krajšiu prácu? Práca opatrovateľiek, opatrovateľov je v spoločnosti vnímaná ako záslužná práca, ktorá si vyžaduje dávku trpezlivosti, zmysel pre zodpovednosť a ľudský prístup. Opatrovateľka je osoba, ktorá v zariadení nahrádza úlohu rodinného príslušníka. Je v najúžšom, najintimnejšom kontakte so seniorom. Ak sa za svojim povolaním v zamestnaní opatrovateľka stotožní a svoju prácu si svedomito vykonáva, tak prijímateľ sociálnej služby dramaticky nepociťuje odlúčenie od najbližších a úspešne sa adaptuje a zamestnanci zariadenia sa stávajú jeho v úvodzovkách novou rodinou a jeho život ešte dáva zmysel. V našom zariadení máme stabilný opatrovateľský personál, avšak čo chvíľa nám dve opatrovateľky dovršia dôchodkový vek. V rámci rekvalifikácie a možnosti získania nového zamestnania, nakoľko pozície opatrovateľov sú veľmi žiadané, prejavujú účastníci opatrovateľského kurzu záujem si u nás vykonávať odbornú prax. Väčšinou ide o ženy v zrelšom veku, ktoré už nevládzu pracovať v priemyselných parkoch alebo už nechcú dochádzať za prácou do zahraničia a práca sa im veľmi páči, radi by zostali pracovať u nás. Vítajú možnosť refundácie nákladov na realizáciu kurzu opatrovania prostredníctvom nadačného fondu Hartmann, nakoľko sú to častokrát ženy s nízkymi príjmami, samoživiteľky a finančné možnosti im nedovolujú absolvovať tento rekvalifikačný kurz. Mojou hostkou dnes bola pani riaditeľka zariadenia sociálnych služieb Cedron Senior Mojmírovce. Pani riaditeľka, ja vám ďakujem za rozhovor. Dovolte mi poďakovať sa za priestor predstaviť naše zariadenie sociálnych služieb a vysloviť želanie, aby práca opatrovateľky bola v spoločnosti vnímaná s úctou a rešpektom a aby táto práca bola adekvátne k tomu aj ohodnotená. A ešte na záver mi dovolte vysloviť im v mojom mene za ich obetavú prácu. Veľké ďakujem.